Som rád, že som nič nevyskúšal. Akože mal som, vieš, že chuťky, že chcem skúsiť. A potom ma to prešlo. Ty si chcel to M-ko skúsiť, ne? Chcel som aj LSDčko skúsiť. Chcel som veľa vecí skúsiť, ale potom ma to odlákalo. Vieš čo? Tak ja som videl, čo to spravilo s ľuďmi, tak nemám s tým... Jasne, no. A viem, čo mne spravila tráva, takže nepotrebujem sa dostať do ďalších sračiek, vieš. Lebo ja keď som mal 15 rokov, mňa tráva strašne dojebala psychicky, akože v tomto. Hej. Úplne ma dojebala, ja som mal strašne schýzy, paranoje, pičoviny. Kámo, to bolo strašné. Tak mal? Ja kámo nikdy. Ja som mal strašne. Prečo ne? Akože veľa som o tom čítal, veľa som o tom študoval, ale na každého to pôsobí inak, na každé telo. Kámo, není to pre každého. Pre teba to môže pôsobiť inak, pre mňa to môže pôsobiť inak, vieš. Áno. Potom som šiel s kamarátom do tejto pyramídy, čo ju tu máme pri dome. A to mi tam potom prešlo. Nejaká zázračná pyramída, vieš. Zázračná pyramída? No to foter postavil, že to je ako zázračné a celkom... To som aj nevidel, ty kokot. Nevidel si? Poď? Nevidel som, okej, to chcem vidieť, kámo. To je nejakými šamanmi postavené. Ne. Kámo. Aha. Budha, vidíš. Jasné, hej. To máme v rodine. Okej. Tu je to. Keď sa vykloníš, ne? Aha, už to vidím, hej. Ty kokšo. Tam mi to kámo prešlo, ako nehovorím, že to šlape na 100%, ale celkom to akože šlape. Akože, čo ti tam šlape, nechápem. Veci, čo ako nemáš v tele, tak ti to dá. Aha, Že okej. napríklad, pokiaľ sa cítiš ožratý, tak tam vytriezveš. Veľmi Aha, rýchlo. okej. Pokiaľ sa tam cítiš unavený, tak ti to dá energiu. Pokiaľ Okej. s veľa energiou, tak ťa to utlmi. Zaujímavé, ty Kope vole. ťa to do normálu. Aha. Ty Ale vole. tak my sme takí celkovo takí na tie bylinky a takéto pičoviny všetko. Viem svoje. Hej no. Viem svoje. No, takže Mám ako- svoje odžité. A to myslím, že ťa šlapalo Áno. akurát. Tak ja si celý deň z toho nepamätám napríklad, keď si mi to dal. Vôbec si to nepamätám. Keď si mi ukázala videa, tak som bol normálne z toho piči, že čo, to som bol ja naozaj, ty kokot. Bol A keď si bracho. mi ešte hento hovoril, ty kokot, čo ti jebe. Bráško, ty si mi tu ogrcal skoro všetko. Ty kokot, kámo, ja si to vôbec nepamätám. Akože sorry, ale To som bolo úplne hrozné mimo. na rek do boha. Ale tak ja som tedy hudol ešte aj slopal do toho a plus tie bylinky, ty kokot. No tie bylinky ťa dorovnali. A ja som si dal aj veľkú dávku toho, ne? Nedal. Nedal, ne? Práve, že nedal. Ja som dával pozor, nech si nedáš veľkú dávku. Aha. A ty si chcel dať veľkú dávku. Aha. Čo však to ako nič. No. Takže bráško, to máme od takého čáva, čo akože opatrne s tým. OK. Si to Kamu, ja si šláhne. hovorím, že ja celý deň si nepamätám z toho. Čo ti jebe? Ja si len pamätám ten deň, že my sme išli sem Pozor, tuto, jak brácho. sú kone. No. Jak sú tam tá stajna koňov a vtedy strašne pršalo a vtedy neboli kone vonku. No. Ty si mal vtedy v ruke víno a my sme sa otáčali naspäť. a- Zgrcal som sa. Áno, že takto, že sa na koňov a že a že a išiel si ďalej, ak by nič do piče. A potom, jak sme došli ku tebe, absolútne vôbec si nepamätám. Vôbec, úplne okno mám, kámo. Ja som vôbec Kámo, nechápal. ty si tu proste, ale to si videl na tom videu, že ty si tam si bol Aha. a ty že... Aj ja som ty tu púšťal Eminema a som ti vravel keci, že Eminem to bol veľký frajer a pičoviny a ty len, že dobre. Ale takže myslím, že to dopadlo ešte dobre, lebo som si myslel, že proste nech mi tu neodpadneš alebo niečo. Hej, že to není ako sranda, vieš. Hej. No viem, že potom som sa zdobudil a ty si ma potom postavil, lebo mne trebalo grcať. Som sa tuším grckami dusil a potom vlastne... No však som ťa zachránil, bracho. No. Som ti zachránil život. A No. ďalej si fakt, že nepamätám, ale viem, že opica bola z toho jak kokot, kámo, že ma tak bolela hlava, taký som bol. Ale ty si ten večer, kámo, všetko pil. Aha, To podľa mňa aj z toho, no. aj to no. To bolo v piči. Že podľa mňa že ty si, brácho, proste všetko pil. No. Ty si bol nezastaviteľná raketa. Tomu ver, ty kokot. Tomu ver. Že vieš, čo myslím? Hej.